že by sa to naozaj naučila? Že by naozaj sedela po večeroch a čítala ten text do kolečka, však tomu musela venovať celú svoju mladosť. Slečna, veď vy už máte vlastne 69 rokov. Toľko naozaj času treba na to, aby sa naučila tá báseň. No, niekomu to ide veľmi rýchlo, niekto to chytí, prečíta a už si to zapamätá. Iní naozaj nad tým musíme sedieť dlho do noci, aby sme sa naučili tie 4 riadky, tak ako ja na tej základnej škole kedysi dávno. Budeme ďalej pokračovať. Teraz príde to, čo sa volá, že rómsky esprit, hej, teraz príde presne tá energia, teraz príde to pozitívne, ja to mám veľmi rád, ono keď príde niekto a začne tie rómske pesničky spievať, tak ja sa hneď chytám, hoci neviem po rómsky ani slovo, ale hatlaninu zvládam veľmi dobre, takže sa teším, som zvedavý, že ktoré tieto známe pesničky alebo neznáme rómske prídu sem na toto pódium. Bude nám spievať špeciálna základná škola z Nevedzovej v Bratislave, budú to 2 rómske piesne. Čap, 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 čap. Chalani, moji pekní.